Welcome to the game that opens the door to new dimensions of entertainment. Had enough of ordinary games that no longer entertain you? Want something that revives the feeling of excitement and keeps you in constant suspense? Then Run 2 is for you. Run, my previous game, captivated over 9,000 players and trapped them within the cold walls of a psychiatric hospital. Vítajte vo svete, kde sa spojí kreativita a najmodernejšie technológie. Som sprievodca a dnes vám predstavím práce Juraja Žáčka, kde každý dizajn je mostom medzi fantáziou a realitou. Zoznamte sa s Jurajom, profesionálom v grafickom dizajne, ktorý má vášeň pre rozšírenú realitu a umelú inteligenciu. Jeho práca je kombináciou kreativity a technológií. Juraj má bohaté skúsenosti s veľkými projektmi, napríklad s konferenciami Marketing Rules. Spolupracoval osobne s produkčným tímom, ktorý má na starosti show ako Česko, Slovensko má talent, čo dokazuje jeho schopnosť pracovať na vysokej profesionálnej úrovni. V oblasti rozšírenej reality Juraj dosiahol zaujímavé úspechy. Jurajové filtre videlo viac ako 22 miliónov ľudí po celom svete, použilo ich viac ako 3 milióny ľudí. A jeho filter pre hru Meno, mesto, zviera, vec sa stal fenoménom na slovenskom a českom TikToku s viac ako 5,5 miliónmi zhliadnutiami. V oblasti umelej inteligencie sa Juraj Žáček zameriava na prompt engineering a pre klienta Pizzami vytvára grafické príspevky pre Instagram a Facebook, využívajúc pritom umelú inteligenciu pre dosiahnutie kreatívnejších výsledkov. Ďakujem vám za pozornosť. Dúfam, že ste si užili tento pohľad do Jurajovho sveta, kde kreativita a technológia spolu tvoria úžasné diela. Nezabudnite ho kontaktovať s vašimi kampaňami, kde budete chcieť využiť nové technológie pre dosiahnutie lepších výsledkov.